čo urobí vedec, keď objaví dva izotopy helia? Čo povie? Inak to je neuveriteľné. Ja som v Poľsku na trhu som videl. Ich schopnosť urobiť biznis zo všetkého je neuveriteľná. Chlapík stal, nič iné, v stánku mal len bombu a tam mal, že helium do oddychania, 5 zlotých. Ako na smiatie, prieže, proste, nadýchujem. Ňa. 5 zlotých odchádzaš ďalej, deti spokojné. On len tam stál s tomu, to je neuveriteľné. Možno inšpirácia pre našich podnikateľov. Ja myslím, že predávali, ne? Čerstvý vzduch normálne v zamorenom Pekingu. No, v zamorenom Pekingu, to bol celkom akože pekný príbeh chlapíka, ktorý bol Kanaďan a pracoval v Pekingu, kde mali strašný vzduch a on tak zo srandy urobil ako darček pre svojich kolegov čínskych na Vianoce také tie flaše, ako zhruba máme do tých sodastrojov a tak ďalej. Urobil peknú nálepku tej kanadskej prírody a že kyslík, vzduch, nie že kyslík, ale vzduch z Kanady, to sa stalo takým hitom, že vraj na tom urobil obrovský biznis nakoniec. A tak vznikli kanadské žarty. Stačí všetko dobre pomenovať. Presne tak.